Čaute ľudia, v dnešnom videu budeme unboxovať pyrotechniku, ktorá mi prišla už v pondelok, ale ešte som to natočiť, už to je rozbalené, takže môžeme sa vrhnúť na to. Tak toto je všetko, čo mi prišlo, takže dvakrát tarantula, potom mi prišlo dvakrát Dumbum P1, potom mi prišli 3 balíky alebo 4 3 balíky Dumbum Micro, tuším, že 4, lebo jedno už som chcel vybuchať, potom 2 balenia Dumbum Black, hore aj škrkátko. Tak, a dokonca dvakrát. To už je otvorené. Potom 1000-ranový koberec. Môžem vám to ukázať. Tak, asi takto. Takýto. Takže mám ich 2 tie koberce. Dvakrát 1000-ranové koberčeky. Potom tu mám Corona Alpha 30 kusov v balení. Dvakrát. Už som aj skúšal, ale iba pod hrniec. A takisto som skúšal aj tarantulu. A posledné, čo tu mám, sú Dumbumy, nejaké Dumbum petarda iba. Nek to má na celé balenie 6 gramov asi. Takže koľko ich tu je? 10, je 30, takže vychádza to na 0,2 gramu. A ešte poviem zrejme, koľko má jedno balenie z každého. Nek to nájdem. Je to tuto hore. Nek 7,2 gramu. A je ich tam 30. Takže to bude 0,3 asi vychádzať. Neviem, 0,2 volá čo asi to. Je to F3. Potom tu máme Dumbum P1. Nek to má Nek na celé balenie zástrička, tak Nek to má 4,8 gramu na balenie a kusov je tuším 20 alebo koľko. Tak to vyzerá. Tak to vyzerá. Nechce sa zaostriť. Dumbum P1 škrtací. Potom Dumbum Micro. Nek to má na balenie 8,8 gramu. 25 kusov. Tak. Potom Dumbum Black 100 kusov. Nek to má 85 gramov celé balenie. Z toho by som mal tak, keby to všetko ráno urobím, tak môžem mať 85 gramov petardu aspoň. A neviem, či to budem robiť. Potom to je asi všetko. A ešte ukážem, čo som si kúpil v obchode. Tak toto je všetko, čo som si kúpil z Pyrowave'u. Ďakujem Pyrowave'u. A idem ešte ukázať, čo som si kúpil v nejakom obchode. A toto je pre miniatúru.
Tak, všetko na tohto botovu. No, mal som aj pikopirátiky, ale už som stiel skoro všetky asi vybúchať. Tak po nás mám povyťahať, čo som taká asi dobrá. Viem, že som zabral 2 balíky pirátov 100 kusových od Klásku. Potom som kúpil také ťažké výbere. To je Dumbo Mikro, aby niekto nevedel. Potom tak vec. Ešte som si kúpil Salut Pirát. Potom som si kúpil Dumbo P1 s knotom. A ešte môžem kúpnúť tak sa vám ukážem z každej jednu petardu, čo som si kúpil. Pikopirátik som našiel. Takže som si kúpil toto Dumbo P1 NEC 0,66 g. Pikopirátik. Neviem koľko má gramov. Salut Pirát a Pirátka. Takže to je dneska pre dneskajšie video všetko. Daj like a odber a čau.